To sú asi moje najlepšie spomienky na olympijské hry. Tretie a štvrté miesto, bronzová medaila, veľmi ťažký súboj proti dvom čínskym reprezentantom. Za mnou zase zbytok Ázie a sveta a každý sa tam chcel dostať na to pódium. Bola to prvá disciplína v Atenách, veľmi ťažký psychický záber a mal som pocit, že ma to odštartovalo k vynikajúcim výkonom, ktoré aj prišli. To je taká juniorská pesnička, na ktorú veľmi rád spomínam, pretože tam, na čo som šiahol, tak z toho bola medaila. Je to zrejme vec, ktorá sa dedí. Dukla, to je vlastne moja strecha a môj klub. V živote som bol v dvoch kluboch. Boli to Košice a zase strojecký klub v Košiciach, kde som vyrastal. A odtiaľ som vlastne narukoval do Dukly Banská Bystrica a som tam ostal dodnes. Presne 15 rokov som tam. To je niečo, čo s pretekárom každú chvíľu šije, pretože tie preteky, povedzme vekom, sú stále ťažšie a ťažšie. Niekedy máte pocit, že ste strašne nahnevaní, pretože nevyšla nejaká rana a super vás predbehol a prišli ste o prvé miesto, alebo ste prišli o stupeň víťazov a zase niekedy máte pocit, že posledná rana, ste predbehli vy všetkých a vám Pán Boh nadelil skvelé umiestnenie. Niekedy prvé miesto, niekedy druhé, niekedy tretie. A človek má tendenciu aj slzy na krajičku. Ja som ten typ človeka, ktorý nikdy nezabúda na to, že čo mi bolo zhora dané. A verím v Boha. Mám pocit, že nie som jediný, ktorý môže za to, akú úspešnú kariéru som v živote dosiahol ako športovec. Takže ja pociťujem obrovskú vďaku za to a mám pocit, že tá viera mi ohromne pomáha, aby som zdieľal všetky pozitíva a negatíva. Ja mám rád všetko možné, len nie sedieť doma a pozerať treba stelku. Moje chcenie je najväčšie patrí športovej strelbe. Tak, u športovca veľmi dôležitá vec. A pre každého človeka asi jedno z tých najkrajších momentov celého dňa. Láska je moja manželka a som ženatý od 30. júna 2007, čiže som mladoženáč a v živote už nepotrebujem žiadnu inú lásku. Toto je môj ako miláčik, lebo to je veľmi dôležitá súčasť mojej kariéry. Vždycky som si ju starostlivo vyberal a je to vec, ktorá vám prinesie mnoho radostí, ale niekedy aj veľa problémov. Napätie je jedinou zložkou z toho celého kolotoča, ktoré existuje v tej športovej príprave športovca a mám skúsenosť s tým, že sa dá zvládnuť. Ovácie chce zažiť asi každý, to víťazstvo, ale neviem, kto z nich chce zažiť tú drinu, ktorú musím podstúpiť ako športovec. Veľmi dôležitá súčasť žitia a bytia. Myslím si, že je to slovko, ktoré patrí do slovníka každého slušného človeka.
Tak to sa mi spája treba so slovičkom bojovnosť. A na tom športovom poli to proste tak je. Mať priateľov okolo seba, alfa omega života. Poviem to takto, v športovej streľbe, keď mierite ranu, ktorá rozhodne o titule majstra sveta alebo majstra Európy, musíte byť oveľa trpezlivejší ako váš stres. Ja na nich vždycky rád spomínam, lebo bolo veľa takých, ktorých sa sťažovalo, ale bolo veľa takých, ktorí prišli a povedali, nechajte ho, lebo ten chlapec to má pred sebou všetko. A ja myslím, že sme všetci pochopili, že najdôležitejšie pre človeka je sloboda. Ja som neskôr získal slobodu absolútne u svojich učiteľov, aj u svojich trénerov, aj u všetkých, čo vlastne sa dotkli mojej kariéry. Vedeli, že potrebujem byť niektorý okamihok sám a potrebujem tvoriť sám a nechali ma v tom. Ja už som bol v živote toľkokrát úzkostlivý a v športe takisto, že jednoducho mi to príde aj už ako moja nejaká normálna vlastnosť, čiže sa nad tým moc nezapodievam. Tie momenty musia prísť a potom je na to nádherné to, že prichádzajú aj momenty od toho krajšie. Víťazstvo sa zrodí vždycky iba z dobre odvedenej práce. Vždycky, keď chcem dosiahnuť víťazstvo, tak idem na palebnú čiaru s tým, že chcem odviesť najlepšiu prácu, akú viem. Pretek nemá limit, alebo nie je určujúci svojou veľkosťou, či sú to majstrovstvá sveta, olympijské hry, majstrovstvá Európy, alebo domáce podujatia. Proste na každý pretek prichádzam s tým, že jednoducho chcem odviesť svoju prácu úplne dokonale. Zdeněk Kopecký, môj prvý trenér, základná škola Park mládeže Košice. Nádherné prostredie, skvelí ľudia, veľa deciek a ja jedno z nich. A ďakujem za to Bohu, že som dostal takú energiu, že som pri tomto športe ostal, pretože 99% deciek jednoducho sa roztrosilo po celom svete a veľmi málo som s nimi v kontakte a prestali s týmto športom, ale stretol som ďalších skvelých ľudí, ktorí mi pomáhali ísť ďalej a bolo to veľmi dôležité v mojich začiatkoch. Dostal som veľmi dobrú školu a aj vlastne na začiatku to najlepšie, čo mladý človek môže dostať. Perfektných ľudí okolo seba, ktorí mi pomáhali.